Čistenie skla demineralizovanou vodou predstavuje alternatívu ku klasickému čisteniu okien. Tento čistiaci proces bez použitia chemikálií je obzvlášť vhodný pre ťažko prístupné vonkajšie sklenené povrchy. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a v prípade citlivých povrchov budete možno potrebovať krycí a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv, filtre s reverznou osmózou a živicové filtre, filtrujú všetky minerály z vody z vodovodu, ktorá sa používa na čistenie nečistôt zo sklenených povrchov. Filtrovaná voda vyrovnáva hladinu minerálov a nečistoty sa tak odplavujú. Pred začatím akýchkoľvek prác je potrebné zabezpečiť, aby bola bilancia minerálov veľmi nízka, to znamená 0 častíc na milión. V prípade sklenených povrchov je potrebné najprv hrubé nečistoty, to je zrnka piesku, prachu a tak ďalej, opláchnuť vodou a až potom použiť kefu na mechanické čistenie skla. Oplachovanie prebieha z dola nahor, aby sa nečistoty účinnejšie odplavili. Je obzvlášť dôležité zabezpečiť dôkladné ošetrenie a opláchnutie sklenených povrchov, aby bolo zaručené sušenie bez šmúch.